Mária Podhradská, dobré ráno. Dobré ránko. Väčšina rodičov so svojimi deťurencami ťa pozná ako spievanku zo Spievankova, ale teraz ťa spoznáme ako solovú umelkyňu, speváčku, ktorá má v rukách už svoje horúce CD-čko, ktoré vyšlo podľa našich informácií pred týždňom, takže ešte naozaj je vlňavé, horúce, horúce. Vítaj medzi nami, dobré ráno. Dobré ráno. Ďakujem pekne, dobré ráno. Vraj, pesničky a celý tento album sa tvoril a vznikal 5 rokov, že si v podstate využila aj tú pandemickú prestávku, tie 2 roky, počas ktorých boli stopnuté aj vaše vystupovania so Spievankovom. Ano. A naplno si sa vrhla do tejto práce. Hovorím správne? Áno, no Kvetka, my sa poznáme strašne dlho, takže ty si možno pamätáš, že ja som vlastne ešte predtým, ako vzniklo Spievankovo, tak vlastne tvorila moju dospeláckú tvorbu a spievala. A vlastne mňa tak životne prekvapilo to Spievankovo, hej. Čiže ja som vlastne 20 rokov prišla, išla touto cestou a idem touto cestou ďalej a milujem tie detičky, my sme spolu študovali s Kvetkou. Na takže, pedagogickej, no, strednej. No, takže tú prácu mám veľmi rada. Ale ja som si počas toho, vo mne stále žije, že to, čo prežívam, tak potrebujem dať zo seba nejako von. A vznikajú prirodzene piesne, ktoré si skladám. Aj počas teda tejto mojej detskej tvorby, tak vznikali vlastne u mňa doma piesne, ktoré som vlastne nemala čas nahrať. A prišla korona, ako to tak v živote býva, že všetko zlé je na niečo dobré. Tak vlastne počas tej korony sme išli do štúdia a s pomocou Stanka Palucha, ktorý je náš aranžér a teda mi pomohol aj v tomto CD-čku, sme s 22 hudobníkmi, až je to veľmi také hutné CD-čko, nahrali mojich 12 piesní. Vybrala som teda, lebo ich mám v šuflíku veľa, ale teda vybrala som 12 piesní, ktoré vlastne sú tu. No a sú taký osobné. Uh-huh. A ono to aj cíti, to, čo nám spievaš, že naozaj to máš prežité, odžité, že to komu si spievaš, že je tu dôvod, prečo spievaš to, čo spievaš. Cítiť hej. To. Ja čo mám aký, taký nejaký vnútorný svoj pocit, že ja nemám taký krč, že teraz ja musím preraziť, alebo čo, že ja to proste nemám. Ja mám prirodzene takú túžbu, že jak mi, hej, a že jak spievam tie pesničky, tak vlastne mne ľudia hovoria, že sa ich to dotýka. Mm-hmm. A tak som sa tak nejako že aj s Pánom Bohom rozprávala, že či toto odo mňa chce. A tak som tak ponúkla vlastne tie moje dary, ktoré mi dal. A ešte mi čo ľudia hovoria, že ich to lieči. Že sa to niečoho dotýka a to nepovažujem sa za niekoho teraz, aby som, že aby to tak nevyznelo, ale že ak si môžeme navzájom slúžiť darmi, ktoré máme, tak si poslúžme. A ak sa toho niekoho dotkne a pomôže mu, prinesie radosť alebo pomôže prežiť niečo, čo prežíva, tak cez tú hudbu, že hudba lieči. Tak budem rada. Je to mimoriadne zaujímavé a ja som si o tých skladbách niektorých čítal a čítal som si tvoje vyjadrenia. A napríklad to ono tak zaujímavo vzniká, že na jar som sa prechádzala po Lamači, vznikla Nezabúdka. Aj. Potom v čase, keď som sa snažila všetko robiť najlepšie, ako viem, a stále to pre okolie nebolo dosť toho, tak som napísala skladbu Dávam všetko. Mm-hmm. A takto by som mohol pokračovať a pokračovať a pokračovať. Ako to ale vzniká, že skúsme tu Nezabúdku, tá bola taká veselá, taká príjemná. A teda ty hovoríš, že prechádzala si sa po Lamači a vznikla skladba Nezabúdka. Si to uložíš v hlave, alebo si to zapíšeš do telefónu, alebo za sebou nosíš nejaký notes, kde začneš tvoriť slova, melódie do okamžite. A okamžite si to, diktafón. Alebo si áno, to zapíšeš? Lebo mne príde veta, mne príde kľúčová veta s melódiou. A mne prišla veta, žiariš ako modrá Nezabúdka a voniaš ako biely orgován. A je, tam som mala ten orgován, tie Nezabúdky nejak tak so mnou tiež životne súvisia. A jak som voniala ten orgován, tak mi napadlo, že Bože, že akú krásu si stvoril to všade okolo, že tá vôňa musí byť v tebe. Tak ja to vlastne Bohu hovorím, že on žiari ako tá modrá, že všetky farby a všetky tie vône vlastne sú v ňom prítomné. Takže, a že nás drží v tých všetkých časoch, tam je, že aj v smutku, aj v radosti, že odfúka ten strach preč, takže to som tak vtedy. Venuješ sa v tých svojich skladbách aj obdobiu, ktoré máš za sebou, ktoré nebolo jednoduché. Ja teraz narážam na ochorenie tvojho manžela Mirka. Áno.
Môjmu manželovi bola pred, teda 1. decembra mu bola diagnostikovaná leukémia, takže teraz už 3/4 roka je v liečbe, má za sebou transplantáciu kostnej drene, tá sa ujala. Doktori sú spokojní s výsledkami, vyzerá to, že to ide podľa knižky a nás nič iné nezaujíma. Sme si ani raz nezagooglili, lebo už by sme to neuniesli. Takže takto sme sa rozhodli. A počas tohto obdobia vznikli 4 piesne, ktoré som zložila od decembra do teraz. Ale oni nie sú na CD-čku, pretože to CD-čko som nahrávala jednak predtým a jednak... Ja by som vám ich asi teraz ešte nedokázala zahrať. Chcel som sa opýtať, že či vôbec niekedy budú vonku. Ešte neviem povedať. Že či nezostanú naozaj tou intimnou súčasťou vašich životov. Je to možné. Životov. Je to možné. Je to obdobie a riešiť takéto veci je asi obdobie, kedy si človek naozaj potrebuje istým spôsobom ustrážiť svoje myšlienky. A ako si si tie svoje myšlienky ustrážila ty a tvoja rodina? Nebolo to ľahké a stále to nie je ľahké, ale tie začiatky, ten začiatok, to je šok, to v podstate je šok, lebo to nečakáš. Takže jeden deň nám to teda bolo oznámené. Mirko v podstate nemal žiadne príznaky, ničo, on je športovec, on v podstate zdravo sme jedli, športoval každý deň, prebehol 15 až 20 kilometrov. A zrazu začal tak vnímať, že tepy ma vyššie, že nejak nevládza až tak bežať. No však únava, hej, všetky tie bolačky, čo oni majú, tí športovci. Som videla, že si tak líha, že je taký aj taký smutný, ale taký bol, taký k ničomu ako keby. A som ho poslala teda na krv a tam mu vlastne vyšlo toto. No tak vlastne, akože musím povedať, že som rada, že som veriaca. Lebo prvé, čo proste, že Pán Boh, prvé, čo ti napadne, že OK, tak večnosť, hej, že dobre, tak tam sa s ním stretnem, ak by náhodou zomrel. Potom kňazov sme mali pri sebe, som bežala za ním, máme taký dobrý vzťah s kňazom v Lamači, tak on tiež má rakovinu, tak sme sa tak nejako rozprávali. Priatelia sú neuveriteľne dôležití a chodím na terapiu, normálne na psychoterapiu. Čo by som odporúčala ináč akože každému, je to skvelá vec. Fakt, že človek sa nájde sám seba a naučí sa normálne žiť a skvalitní to život úplne neuveriteľne. Takže možno tieto fakt, že tri veci. Tri veci nás držia a paradoxne je nám dobre. Proste, že nie je to... Jak v tých filmoch, alebo že fakt, že chcem všetkým povedať, že aj takéto obdobie sa dá prežiť, že pekne, že nemusíme sa proste toho báť. Fakt, že netreba sa toho báť, lebo podľa mňa sa treba báť, viete čoho? Nelásky. Proste, že keď tú lásku máte so sebou, všade cez tých priateľov, cez tých ľudí, cez toho Boha, cez tých, ktorí sú pri vás, tak v podstate to je to najdôležitejšie. Človek si asi posunie priority v takomto období. A podľa toho, čo hovoríš, tak tá láska asi je teraz na najvyššom mieste. Tak my sme sa akože snažili tú lásku tak nejako mať, že nám ten, akože sa nás pýtajú, a čo sa zmenilo, alebo čo. Neviem. Určite sa v nás niečo zmenilo, len stále hovorím, že je to veľmi čerstvé a že nie je to také, že strašne sa niečo zmenilo, že niekto začne veriť, lebo my sme aj predtým akože verili a vďaka tomu, že sme mali tie vzťahy, tak ja neviem, napríklad ja tu nejak bokom oka vidím, že toto teda sú naši priatelia, ktorí, keď Mirko, to bolo na jeho narodeniny vlastne v nedeľu, tam je on, vedľa neho stojí môj syn, ktorý ho vlastne iba v takomto oblečení mohol ísť pozrieť, lebo korona, lebo všetko. A vlastne tam prišlo 60 ľudí, ktorí sme mu takto hrali v nemocnici a sa za neho modlili a vlastne prišli títo naši priatelia. Takže je to naozaj pekné. By som povedala, že čo nám tu tak zo života zostane, že proste vzťahy a no, tá láska. Mária, ďakujeme ti aj za tieto úprimné slová. Ďakujeme ti aj za tvoju veľmi peknú a osobnú hudbu, ktorú si nám priniesla do Telerána. My si ťa v závere ešte samozrejme vychutnáme. Ale ak dovolíš, radi by sme pozvali aj našich televíznych divákov na zajtrajšie vysielanie, pretože tam budeme tiež rozoberať rôzne témy. Nemáme čas, ale chceme výsledky. V zajtrajšom vysielaní vám prezradíme, ako si dobre zostaviť cvičebný plán. Boli sme exkluzívne na rozlúčke s Rogerom Federerom a povieme vám, čo sa naozaj
dialo v Londýne po vypnutí kamier. Najúspešnejšia influencerka Lucy Puk prezradí, ako sa zo zábavy na sociálnych sieťach stane seriózna práca. Ja vám želáme krásny deň. A teraz ešte Mária Podhradská, takisto Mirko na klavíri a Dodo, ktorý sprevádza na perkusiách. Nech sa páči. Skladbu som napísala pre môjho manžela pred rokom, kedy sme mali 20. výročie svadby. Tak. Pamätám si dobre ten deň D, čakal si odvahu, kým prídem, konečne si vyriekol to známe, odkiaľ sa asi poznáme. Pozval si ma na čaj a potom na džús, vyzeralo to, že už všeličo si musel však vymýšľať, kým si mi prvú busu mohol dať. Tak kráčam, kráčam bok po boku, kráčam, kráčam rok po roku, nehľadám už smietku v oku a nekričím do útoku. Kráčam, kráčam bok po boku, kráčam, kráčam rok po roku, nehľadám čím do útoku. Narodili sa nám deti tri a nešli sme bývať do Nitry. Bol si z toho riadne zúfalý, chcel si ich tam zapísať do školy. Po rokoch si veľmi zmenil sa a začal si behať do lesa. Kde je tvoje srdce, tam je tvoja Nitra. Vravíš nám všetkým a kupuješ Nitran. Kráčam, kráčam bok po boku, kráčam, kráčam rok. Bok po boku, kráčam rok po roku, nehľadám už tu, nehľadám už smietku v oku. Čakala som princa na koni, že ma jedného dňa dohoní. Možno je tým princom popolvár, práve on je pre mňa každodenný dar. A navarí a oprace a operie, on sa pre nás jedného dňa zoderie. Nevadí mi jeho krivoľaká reč, hlavne, že ho do mňa neutečie preč. Ja kráčam, kráčam bok po boku, kráčam, kráčam rok po roku, nehľadám už smietku v oku a nekričím do útoku. Kráčam bok po boku, kráčam rok po roku, nehľadám už smietku v oku a nekričím do útoku. A tak dovoľme si sami sebou byť, aj keď nás to vie občas potrápiť. V dokonalosti sa predsa nedá žiť a každý z nás si zaslúži na holú. Tak kráčam, kráčam bok po boku, kráčam, kráčam rok po roku, nehľadám už smietku v oku a nekričím do